Furt nejako vymýšľam, že čo by som natočil nejako iné z mojej tvorby a zase z dielne sa mi non-stop nechce natáčať a minule som ukazoval na streame niekoľkokrát, akože čo mám doma za haraburdy a všetkým sa to strašne páčilo, tak si hovorím, že natočím takto na to také samostatné video. Jedna taká kuriozita, ktorú mám, sú tieto staré noviny. Sú vlastne noviny Pravda z 27. maja 64. Mám ich, keď sme raz brigádovali na jednej stavbe, tak tam bolo ich strašne veľa pod podlahou, tak som si tieto zobral. A je to také zaujímavé si prečítať tie staré články, či už je tu aj zo sveta, rôzne udalosti, čo sa stali, alebo aj potom je tu nejaký ten filmový, že aké filmy sa aktuálne premietali v kinách a tak. Takže furt si hovorím, že si to chcem zarámovať, ale furt sa k tomu nejako neviem dostať. A napíšte mi vy, že čo máte také možno zaujímavé, kuriózne doma.